Ďalší ročník najväčšieho globálneho behu je úspešne za nami. Tento beh nemá cieľovú čiaru, no jeho ciele sú jasné. Nabehať čo najviac kilometrov a vyzbierať čo najviac peňazí na výskum liečby poranenej miechy. V prvú májovú nedeľu spoločne s celým svetom štartovali aj Slováci, a to už po 7 krát. Síce každý sám iba s aplikáciou, ale naraz s bežcami v Rumunsku, Austrálii, Rakúsku či Tanzánii. V prvú májovú nedeľu spoločne s celým svetom vybehli na svoju trať aj Slováci. Okrem iných Zuzana Vráblová, Jakub Grigar, Gabriel Švajda, Zoltán Strculia či Jana Dukátová. 10. kilometer. Ale to je mi za chvíľu v petách. Každý z nich sa v nedeľu o 13. postavil na virtuálnu štartovú čiaru v lokalitách po celom Slovensku. Momentálne sa nachádzame na štarte nášho dnešného behu. Ako vidíte, vybrali sme si lokalitu, kde bude čo najmenej ľudí. Dúfame, že nikoho nestretneme, keďže situácia aká je. A pomalinky ideme na to. Ahojte, ja som Zuzana Vráblová, som profesionálna wakeskaterka. A aj tento rok podporím a pobežím Wings for Life World Run. Je to taká moja srdcovka, mám rada tento event a jeho myšlienku, ktorá v podstate spočíva v tom, že beháme pre tých, ktorí behať nemôžu. Ja pobežím v Piešťanoch a môžete vidieť kde, tak sa veľmi teším v tom pri váhu. Charitatívny Wings for Life tento rok podporilo viac ako 77 tisíc účastníkov zo 104 krajín a všetci spolu nabehali bezmála 1 000 000 kilometrov. Vyzbierať sa podarilo až 2,8 milióna eur, ktoré pôjdu v plnej výške nadácii Wings for Life. Najdlhšie na trati odolával Peter Kováč, ktorý odbehol cez 51 kilometrov. Ženskú kategóriu ovládla Martina Burzová s takmer 35 kilometrami. Globálnymi šampiónmi sa tohto roku stali Angličan Michael Taylor, ktorý odbehol bez pár metrov 70 kilometrov a Ruska Nina Zarina s 54 kilometrami, ktorá dominovala svetovému rebríčku aj minulý rok. Slovensko je súčasťou tohto jedinečného behu od jeho začiatku v roku 2014 a počas uplynulých ročníkov ho už podporilo takmer 10 tisíc účastníkov. Tak už odbehnutých spokojných 10 kilometrov, aj slniečko svietilo, aj pršalo, fúkalo, ale bolo to super, užila som si to, dúfam, že aj vy. Ahojte.